popoludnie na Infovojne s Adrianom. Dobré ráno vám prajem. Pokojné. Dobré ráno všetkých prajem aj ja. Všetkých. Tak sme sa rozhodli, že keď už teda tých hostí mám tú štúdiu, tak prečo by sme im nedali priestor hneď? Najprv dáma Judita Lašáková. Dobré ráno všetkým, ktorí počúvajú a pozerajú. A vzácny host pán. Dobré ráno. Ján Drgonec. Dobré ráno a pokojnú starobu. Dobré ráno. A ja neviem, či sme niekedy mali niekoho s motylíkom, Adrian. No veru nie. Však. Ale pasuje mu to, čak. Feši. A feši aj kniha, ktorú prišiel pán docent Ján. Ale týmto teba naznačuje, že distinguovanejší než ty asi o 4 kategórie a asi o 6 odo mňa, takže dobre. Nevadí. No, keď som videl obal tej knihy, ktorú pán Drgonec napísal ako jednu z mnohých, tak som išiel do kolien. Tá kniha má názov a už je u nás v obchode. Jedného geja do každej domácnosti. Ako nám toto vysvetlíte, pán docent? Ako nám toto vysvetlíte? Tieto hrozné veci? To sa vysvetliť nedá. No, musíš si to prečítať, no. Ale prečo doma? Ja doma nechcem mať geja. Stačí radiátor. Ani to nemám. Rozumieš? Akože, prečo, pán docent? Na čom je gej domácnosti? Ja viem, že si sa pýtal pána docenta, ale do toho by som ja vstúpila, pretože táto téma je presne odpoveď. Nosno. Áno, presne, je nosnou témou celej tej knihy, že čo nám kto vnucuje. A prečítala by som jednu vetu. Citujem. Rozťahaný, rozpichaný konečník sa stáva predpísaným symbolom novej doby. Takže takýmto spôsobom pán docent kritizuje to, čo sa na nás valí z Európskej únie, ale aj zo Spojených štátov amerických. Teraz už chápem, prečo si dal ten motýlik, aby to vyrovnal. Aby vyrovnal slovník v tej knihe so svojím vzhľadom. Tak, pán docent, ako čo vás viedlo k napísaniu tejto knihy? Čo vám vadí na 76 pohlaviach pre Boha? A stavím sa, ako bývalý šéf ústavného súdu, že ich nevie vymenovať. Ja sa stavím, že tých 76 pohlaví nepoznáte. No, to sa dohadujete veľmi správne. Skutočne netuším. A je tam ešte to riziko, že keby som sa pokúšal ich po jednom nejakým spôsobom dať dohromady, tak keď skončím, bude ich už aspoň 77. To je možné. Dobre, tak takto. Ja iba chcem pripomenúť, že samozrejme knihu vydala Infovojna. Kniha bude k dispozícii, teda budeme ju rozosielať už budúci týždeň. By mala byť v tlačerni u nás na sklade, ale samozrejme objednávať si už môžete od tejto chvíli. Ak vás teda zaujme, čo vám o nej povie, jej autor. Čo v tej knihe nájdeme? Alebo čo v tej knihe by sme nemali hľadať? No, tá kniha je svojou podstatou o hľadaní problémov v súčasnej doby. Na rozdiel od iných kníh, iných mojich kníh, o ktorých sme tu hovorili. V tomto prípade už nejde iba o Slovensko. Plovím v kalných vodách Európskej únie a v kalných vodách Spojených štátov amerických. A na rovinu povedané, za hlavných vinníkov tej kaše, do ktorej sme sa dostali, vidím práve Spojené štáty a Európsku úniu. To sú ale slová také, by som povedal, až kacírske. Už sú. Ja to doplním, pretože mala som tú česť a možnosť si niečo prečítať. Pán docent dokonca hovorí, vyslovene to tam identifikuje, dáva do protipólu veľký reset a deep state, kde k veľkému resetu pridružuje ako keby takú tú pomocnú barličku. Ja som to tak pochopila, pán docent, tak som sa mýlila, tak ma opravíte, ale tam pridružuje aj tretí sektor. A ten veľký reset plus tretí sektor rovná sa v jeho knihe EÚ. A to sa rovná socializmus.
Čiže to, čo sme my, teda ten východný blok Európskej únie, aspoň sa úspešne zbavili, teda nám to bolo tak hovorené, tak k tomu západné, tie úžasné západné štáty, tie západné štáty, čo zase mne vypisujú ľudia, že zo západu k nám ide kultúra, samozrejme, odnikiaľ nejaké Švédi nemajú kultúru, ale dobre, čiže zo západných štátov k nám, teda tie západné štáty si chcú navodiť ten socializmus, lebo o tom to je. Marx a Engels na večné časy. No a ten Deep State, a toto citujem, prirovnáva, teda ten ide zo Spojených štátov amerických, ale tam ide pán docent v tej svojej knihe ďalej, pretože tam vyslovene hovorí, že tie Spojené štáty americké s tým svojím Deep Stateom chcú nastoliť nacizmus. Takže až do takejto miery to pán docent označuje. Hovorím pravdu? Áno, ja len v tejto chvíli vytiahnem úsilie o nejaké vlastné alibi. Svet dneska sa vníma ako záležitosť dobrí Rusi, zlí Američania, respektíve zlí Rusi, dobrí Američania. To všetko, čo hovorím, nehovorím kvôli tomu, aby sme na svojom území znovu privítali Rusov alebo slávny sovietský svet s jeho slávnou červenou armádou, proste pre mňa sú mizerní Rusi, aj Američania, a teda v rámci toho kľučkovania po slalomovej trati, ktorú nám takýmto spôsobom zvonku stávajú, si myslím, že by bolo dobre, keby sme si konečne povedali, aké sú naše záujmy a čo chceme dosiahnuť sami pre seba. Dobre, ja sa chcem spýtať, ten nacizmus, to berete alebo pozeráte sa na to ako nejakú novú vec, alebo to spájate s operáciou Paperclip po druhej svetovej vojne a vlastne tí náckovia tam zostali? Hej? Dokonca ukrajinskí náckovia, koľky ušli tam do Kanady a do Spojených štátov? Koľký z nich sa vrátili? Byli sa tam prvom na Ukrajinu. Nielen nemecký. Viete, tých náckov je tam strašne veľa v Spojených štátoch. Hej? Ja predovšetkým vysvetľujem, že nacizmus nie je ani dobový fenomén alebo historický fenomén, ani vonkajšie efekty, ako ja neviem, nablískané čižmy a pochody v uliciach, že nacizmus je o závažnejších prvkoch, ktoré súvisia s výstavbou štátneho mechanizmu a činnosťou štátu. Čo pre mňa znamená, že nacizmus dneska existuje v podstate tak, ako existoval pred tromi štvrtinami storočia, len s tým, že tie typické črty sa v dôsledku toho vyskytujú v správaní, v činnosti, v organizácii mnohých politických strán, o ktorých by sme ani nepovedali, že majú niečo spoločné s nacizmom. No dobre, ale jedna vec je, ako sa nazývate a čo rozprávate, a druhá vec je, čo robíte. A my sa musíme na nich pozerať cez tú optiku, ktorá ukazuje ich správanie sa a to, čo robia. Veď to je v poriadku. Ja len tvrdím, že to správanie, ktoré ohrozuje, ktoré je nebezpečné spoločensky, že to je správanie, ktoré sa vyskytuje dneska v činnosti strán, ktoré sa k nacizmu nehlásia, ale v skutočnosti nacistickými stranami sú. Aby som si narobil okamžite nepriateľov, ja si myslím, že typickou nacistickou stranou z hľadiska správania, nakladania s verejnou mocou sú progresívci. Alebo to hnutie, ktoré sa dostalo do Európskeho parlamentu, podriadilo si ho na základe nejakej väčšiny a ktoré diktuje najneskutočnejšie nezmyselné požiadavky pre celú Európu, celej Európe. Nehovoriac o tom, že keď si pozrieš zostavu Európskeho parlamentu a jednotlivých tých poslancov, a teraz sa tu bavíme o
zoskupení Renew, kde je teda pán Šimečka. Bavíme sa o tomto zoskupení, pán docent, ano? No, Šimečka, hej? To je, myslím, najlepší príklad. A no, ja tak sa vás... pán Šimečka, Lucia Ďuriš-Nikolsonová. A keď si pozrieš ostatných, tak potom, keď si pozrieš českých europoslancov, tak v tom zoskupení Renew sú poslanci pána Babiša za ANO. V tom Renew, kde je aj Šimečka. Ja sa chcem spýtať, dobre, chcem sa spýtať pána docenta. Myslíte si, títo ľudia, hej, jak sú Šimečka, títo kdejakí, ich je veľa, takisto demokrati, povedzme, v Spojených štátoch a samozrejme aj v Európskej únie mnoho týchto poslancov a eurokomisárov, neviem čo. Myslíte si, že oni si uvedomujú a vedome robia tieto nacistické veci? Alebo sa ťahajú vedome k tomu nacizmu? Alebo ani nevedia, že ktorá bije, že niekto ich manipuluje a oni hlásajú nejaké veci, o ktorých nemajú ani páru. Ja si myslím, že tak aj tak, že podaktori, alebo teda vodcovia tých štruktúr, vedia veľmi dobre, čo robia. Prečo to robia, ako to robia. Proste to nie sú nevinné obete nacizmu, to sú jednoducho neonacisti, aj keď nie v štandardnom význame toho slova. Na druhej strane v tých stranách je množstvo radových poslancov, ktorí sklápajú opätky a idú nejakým spôsobom, teda po nejakej ceste, bez toho, aby tušili, ako ich manipulujú a k čomu ich vedú. Ale ja by som sa teraz, ak dovolíte, tak ja by som vypichla, si zacitujem z tej knihy pár vecí. Takže citujem. Vláda Slovenskej republiky neváha, keď váha Európska únia. Vláda vyčkáva. Má nádej, že Európska únia jej vydá príkaz a oslobodí ju z okovov vlastného myslenia. Lež Európska únia stále váha a rozhodnutie oddeľuje. Keď to trvá pridlho, vláde nezvýši iné, ako sa pustiť do vlastného váhania. Okolo obyvateľov a voličov nadbytok váhania. Kam sa pozrieš, tam vláda váha. Berie si príklad z Európskej únie. To slovenská vláda rada. A tak váhajú dvaja. Čiže toto bola citácia k tomu, že akým spôsobom funguje Hegerovo, Matovičovo, už ani neviem aký paškvil, ktorý má byť akože vrcholný orgán výkonnej moci. Ideme ďalej. Toto ja poviem za mňa. Byť personálnym substrátom ústavného súdu a prečítať si to, čo píše pán docent Drgonec o ústavnom súde súčasnom, tak chodím po kanáloch. Tak a teraz citácia. Ústavný súd si pri skúmaní ústavnosti referenda o skrátení volebného obdobia parlamentu zmýlil povolanie. Ústavný súd nie je betonárska čata s posvetným poslaním zachrániť vládu pred predčasným pádom. No ústavný súd sa správal ako partia betonárov. Čo na citované tvrdenie ústavného súdu krasokorčuľovanie? Aká je technická hodnota nálezu? Aký je jeho umelecký dojem? Umelecký dojem nálezu 7/2021 je cieľavedome vysoký. Propagandistický prínos 1+. Cudzie slová systematicky zoradené do vied. Netreba im rozumieť. Treba ich oceniť. Obdivovať. Áno, prieskať. Poslanie hodné popredných aktivistov tretieho sektora a najvýznamnejších žurnalistov. Porozumieť použitým slovám vždy nevládzu. Tlieskať im, že či až do roztrhania dlaní. Čiže áno, Aďo, predbehol si knihu. A teraz ešte. Výstražný nezmysel mal vylúčovať zavedenie rozhodnutia o nemožnosti konať predčasné parlamentné voľby z dôvodu nesúladu takéhoto rozhodnutia s demokratickým princípom. Ten obsahuje aj možnosť predčasnej rozlúčky s vládou nespôsobilou riadne riadiť štát. To ústavný súd prehliadol a vyriekol nezmyselný ortiel, podľa ktorého ústavný je len pravý opak diktovaný nerozumom. Alebo veľmi chorým rozumom. Akým sa môžu vyznačovať členovia vlády? Dokonca aj poradcovia všetkých ústavných činiteľov. V konečnom dôsledku tak formálny právny štát zvíťazil KO nad materiálnym právnym štátom. Hoci Ústavný súd Slovenskej republiky vo všetkých predchádzajúcich generáciách sudcov Ústavného súdu opakovane zdôrazňoval,
že princíp právneho štátu zaručený článkom 1 odsek 1 Ústavy Slovenskej republiky zaručuje ochranu materiálneho právneho štátu a nie formálneho právneho štátu. Stačilo iba prepísať, veľakrát vysvetlené. Koniec citácie. Čiže škoda, že na tom ústavnom súde majú väčšinou páni iniciatívu vymýšľať vlastné myšlienky. Škoda, že sa neučili od našich plagiátorov. Stačilo iba odpisovať. A kritika sa zniesla, tá kniha, ona je koncipovaná tak, že v tej prvej kapitole pán docent od 89. roku komentuje slovenské dejiny z toho svojho pohľadu a premostuje tam aj na tie udalosti spred roku 89. Celkom zaujímavú teóriu dáva o rozpade Československa, takže to nebudem prezradzať. Kto máte chuť, si to prečítajte. A ešte by som rada zacitovať, keď môžem, a keď som sa už dostala teda k slovu, konečne, že som si to tu našla. Ideme na kávu, Nora. Za čo? Keď už nikto si knihu nekúpi, keď ju celú prečítaš. No, neprečítam ju celú, ale toto prečítam. Ono totiž, to neviem, či si pamätáte, aspoň teda ja som generácia, ktorá vyrastala na knižkách Karla Maja a moja teta, otcova staršia sestra, ona vždy chytí diaľkový ovládač a vždy trafí, keď je Vinetu v televízii. To je jedno kde. To je jedno na ktorej stanici. Takže. No len Európska únia a teda všetci sa nejakým spôsobom zhodli na tom, že tie knihy, ktoré boli vydávané, akože mladé príhody Vinetua, že sú protihodnotám Európskej únie, tak ju stiahli z predaja. Toľko k cenzúre. Necenzúre. A toto nie je len Karol Maj, moja zlatá. Mm-hmm. Tuto predčasom som sa dozvedel z našich médií, že totižto aj kniha o Bondovi na politickú korektnosť doplatili aj knihy o Bondovi, odstránili z nich rasistické a iné narážky, si predstav. Tak už budeme som myslela, že sexistické. No, čiže odskákal si to iba Vinetu. Oceniť sa dá iba... Oceniť sa dá a zdá iba možnosť, že Európska únia poskytne dotáciu na prepísanie Vinetua do podoby, v ktorej sa stane priateľný pre svetonázory LGBTIQ plus komunity aj všetkým ďalším spoločenstiev, ktoré ešte len spoznávajú svoje pohlavie a sexuálnu orientáciu. Kvôli posmeleniu europoslancov naznačujem príbeh, aký by si dotáciu zaslúžil. Národu budú úžasne potrební. Kto iný ako Old Shatterhand a Vinetu je pripravený rozsievať zákon a spravodlivosť po vzdialených svahoch Black Hills? Rutinovaný zločinec Santer zostáva ďaleko od svetiel reflektorov. Zabudnutý sa ožení s holičom. Osvoja si dve deti, chlapčeka a dievčatko. Radosť im skáli až správa, že v St. Louis začali vykonávať umelé oplodnenie. Keby boli vyčkali s adopciou, mohli mať vlastné dieťatko. A zazvonil zvonček a na každom obývanom vigvame zaviala dúhová vlajka. Toľko z knihy pána docenta. Ako takýmto jeho typickým humorom je to presiaknuté. Ja som sa dobre rehotala. To boli normálne, že výbuchy smiechu po pričítaní. Ale ako som už načala, teda ústavným sudcom by som nechcela byť. Ale myslím si, že veľmi veľa ľudí si tam nájde svoju kritiku. A myslím si, že poslucháčov Infovojny veľmi poteší, akým spôsobom pán docent skritizoval pána úžasného, najpravdovravnejšieho a jediného schopného hľadača dezinformácií, konkrétne pána Jakuba Godu. Sam mu venoval. My si zahráme teraz. My si zahráme a ja navrhujem, keď je ten Karol Maj a Vinetu taký zlý, stačí spraviť zo Sema Hawkinsa transvestitu a bude to v poriadku. Vidíš to, tak keď už máme, vidíš to. Dobre, ešte, že ste povedali, že je ten Vintento. Počúvate Rádio Infovojna.